OFAOB má viac ako 40 ročné skúsenosti a pre mňa je veľmi dôležité vedieť to, že nemusím rozmýšľať nad tým, že z dna na deň môže firma zmeniť svojho majiteľa alebo svoje smerovanie. Čiže veľmi dôležitá je stabilita. Sprostredkovanie ako také je podľa mňa aktuálne najlepšia forma podnikania a finančné sprostredkovanie je veľmi zaujímavé kvôli tomu, lebo v dnešnej dobe ľudia, či chcú alebo nechcú, finančné produkty využívajú. Na štart v podnikaní OVB je veľmi dôležité vedieť, kam chcem ísť, kam sa chcem dostať. Koľko do toho dám, toľko z toho môžem očakávať. Je nutné počítať s tým, že treba veľa času, veľa energie, ale aj veľa od toho dostanem. Dlho som hľadal to najoptimálnejšie odmenovanie, bol som zamestnaný, podnikal som a vo FAB som našiel systém odmenovania, kde záleží len a len na mne, ako sa budem mať. OFA má rokmi overený a prepracovaný systém vzdelávania a zapracovania. Každý spolupracovník si môže byť istý, že ho vedúci mu vždy ukáže princípy a spôsoby, ako pracovať s klientom. V OFAP pracujeme tímovo. Na mojej práci si najviac cením to, že som získal slobodu. Slobodu rozhodovaní sa a aj časovú slobodu. Ďalej je veľmi dôležité to, že môžem získavať skúsenosti od svojich kolegov a stále sa môžem posúvať ďalej a ďalej. S OFAB môžeme spolupracovať rôznymi spôsobmi, jeden z nich je aj čiastočný úvezok. Väčšina ľudí, ktorých začínajú spoluprácu s OFAB, využíva túto možnosť. OFAB vám ponúka neobmedzené kariérne možnosti. Je len na vás, kam sa rozhodnete ísť. OFAB podniká v 14 krajinách Európy a je veľmi dôležité vedieť, že záleží len od vás, na vašich schopnostiach, možnostiach, kam až sa chcete dostať. Záleží len na vašich výsledkoch.